Stiahnutie a nainštalovanie programu. Na webovej stránke poľovnyhospodár.sk kliknutím na tlačidlo Stiahnuť aplikáciu Poľovný hospodár sa začne sťahovať inštalačný súbor. Proces sťahovania sa môže líšiť podľa toho, aký webový Následne dvojklikom na stiahnutý súbor si spustíte samotnú inštaláciu. V procese inštalácie sa postupne zobrazia jednotlivé kroky, ktoré sa môžu líšiť v závislosti od verzie operačného systému Windows a jeho nainštalovaných súčastí. Odporúča sa postupovať podľa pokynov inštalačného sprievodcu. V prípade, že váš operačný systém neobsahuje všetky požadované súčasti potrebné k inštalácii, môže inštalácia zlyhať, pričom sa zobrazí chybové hlásenie. V takom prípade na stránke poľovnyhospodár.sk je opísaný postup, ako doinštalovať potrebné súčasti operačného systému Windows a znovu spustiť inštaláciu. Po úspešnej inštalácii sa na pracovnej ploche vášho počítača pridá ikonka aplikácie Poľovný hospodár. Po dvojkliku na túto ikonku sa prvýkrát spustí samotný program. V úvodnom okne je potrebné zadať heslo, ktoré pri prvom spustení je hospodár. Je potrebné presne dodržať veľké a malé písmená a diakritiku. Po stlačení klávesy Enter alebo kliknutí na tlačidlo Vstúpte, program si overí vašu licenciu.